Násty. Nízka topánka so semišovým zvrškom aj fresh textíliou. Je to ľahká, oterovodolná tkaná nylonová textília. Vďaka širšiemu lemovaniu a špeciálne navrhnutej podrážke sa násty stáva perfektnou voľbou nielen pre severské krajiny. Vhodná je hlavne na prechádzky a ľahšiu turistiku v horskom teréne. Oblasti prstov a pätí sú spevnené pre zvýšenie odolnosti a textilnej časti v kombinácii s vlhkosť odvádzajúcou podšívkou zabezpečujú nohám príjemnú klímu. Športová, ľahká a oteru odolná nízka topánka pre ľudí v pohybe. Spoľahlivá podrážka Trekking Sole je pre vás istota, že vaše nohy si budú pochvaľovať aj pri dlhších cestách za dobrodružstvom. Celopovrchovo impregnovaná koža. Dostatok priestoru pre prsty. Dvojité prešitie na najviac namáhaných miestach. Napá koža a vlhkosť odvádzajúca počívka. Vnútorná membrána zaručuje nepremokavosť. Nehrdzavujúce háčiky. Nepremokavé švy. Odolný ripstop nylon. Vodeodolné šnúrky. Vynikajúce zovretie päty a extra vonkajšia ochrana. Vystúžená klemba. Topánka má uzatvorený dizajn, kde je jazyk aj po stranách spojený s topánkou, čo bráni vniknutiu vody dovnútra. Vyberateľná anatomická ventilačná vložka s protiotrasovou izoláciou a ventilačnými kanálmi s otvormi. Trekking Sole je odolná podrážka s hrubým samočistiacím profilom, s excelentným záberom na suchom aj mokrom teréne, s vložkou na tlmenie otrasov. Násty.